crazy, doing what I'm doing. Takže tuto máme Slovensko na kolenách. Slovensko na kolenách. Hajzli, fašistickí hajzli vás zrazili na kolenách, toto Slovensko. Druhý fašistický štát. Presne tak. Vyjebanci. Takže teraz vidíte, o čom je tá celá demonstrácia. Pani Mezenská. Vidíte? A toto chcete napraviť ľudskosťou? Áno, ľudskosť. Takže moja milá pani Mezenská, tento režim je čistá beštialita. Pozrite sa, čo tento beštiálny fašistický režim robí s ľuďmi. Zráža ich na kolená. A budú pribúdať. Áno. Takže o tomto je toto celé video, vy hajzli fašisticky vyjebaní. Ale pani Mezenská nechce toto nazvať fašizmom. Ona toto chce riešiť láskou. A čo to povedal? Láska, pravda a sloboda, áno. Už sme tu mali lásku, pravdu a slobodu v roku 1989, pani Mezenská. A vy to chcete zopakovať? Vy to chcete zopakovať? Prečo? Pretože tí hajzli vám slúbili, že vás budú podporať do prezidentského paláca? Nie, pani Mezenská. Ja som riešenie. Ja som riešenie. A vy ste ma odkopla za prezidentský palác. Takže takto. Tu sme Slovensko na kolenách. Slovensko na kolenách. Takže budeme rozprávať o ľudskosti. A títo hajzli, ktorí zrazili tohto človeka na kolená, títo hajzli len tak z ničoho nič prestanú rabovať. Len tak nič. Prečo? No pretože Helenka Mezenská chce ľudskosť. Pani Mezenská, keď ste bola napojená na moju energiu, ste artikulovala moju energiu. Žiadna vulgarita tam nebola. Vy viete, čo sa stalo. Čo ste dosiahla mojou energiou. A? Vráťte sa k mojej energii a oslobodne týchto ľudí. Zdvihneme späť z kolie. Takže, čo myslíte riešenie? Revolúciu, zvrhnúť tento režim dole a obnoviť Československo? Jasné, určite dá dole, lebo všetko vyderači, všetko sú vyderači. Takže, obnovíme Československo, zvrhneme tento režim dole a začneme od znova. Jasné, od nule, lebo to všetko vyderači. Vrátime všetko späť, čo ukradli. Aby mali ľudia blahobyt, aby mali všetko, aby nemuseli takto na kolenách byť ako ja. Tak. Ja som došiel rok a trápim sa na chleba, aby som mal na obytovňu a tak, aby som sa tak prežil. Každý deň prežíva. No. Je to veľká sila. Je to takže pani... Nie je to, ale no. Som človek. Dostávate, koľko peňazí sociálne... Takže pani Mezenská, tento človek chce obnoviť Československú sociálnu republiku. Tento človek chce vrátiť všetko späť a začať od znova. Budeme sebestační, urobíme debt repudiation, vrátime všetko späť, všetko ukradný majetok, odmetneme všetky dlhy a tento človek sa postaví z kolien. Tento človek bude späť na nohách. Lebo vraždiť a zabíjať nebudem nikoho na ulici, lebo viem, aká je doba, je zlá. Všetci sme, nežijeme moc ve veľkej onej blahobyte, zárobky máme veľmi malé. Takže preto to riešim aj tak, jak to riešim. Presne tak. Ale... Nebudem nikoho lúpiť nič, radšej aspoň na ten chlebík, aby som mal a ale... by to mňa by som sa zjenal vždycky. Ale, ďaká. Gáblesu, pán Boha žehnaj. Takže... Do kostola nemá význam. Takto sme. Toto nemá význam. Toto je. Toto mi je nepríjemné. The reality. Takže, tuto má môj Vasiugen. Ma tu navigoval, objavili sme tu autobus, že vraj sú tu kuklači, alebo ťažkodnice, alebo čo? No, sú tu aj tak, aj tak sa prezývajú. Aha. Polícia, áno. Dobre, môžem na chvíľu.
Môžete ma pustiť, ja som z... Novinár. Novinár, môžete ma pustiť na chvíľu? Prosím? Však pustite ma na chvíľu, však ja vás nezjem. Cez okienko sa ho spýtajú v zákupu. Kde? Kde okienko? Áno. Dobrý deň. Prosím ma, ja som novinár. Môžete otvoriť okienko? Ne. Ne. Ale sa zakrýva aj zadať. Tak neviem, tak by som chcel. Ne, neviem, sa hambia. No čo sa ma boja? Dopíš, ak toto je policia. Ne, ne. Policia. Taký hamblivý. Mňa sa nielen Kotleba bojí, ale aj policia sa bojí do piče. Prosím vás, jednu minútku, môžem? Jednu minútku, prosím vás. No, ja som novinár, prosím vás, na chvíľku otevřite vrátka. Ja som vaša mamička, ja som vaša mamička, kozliatka, otvorte vrátka. Kozliatka, otvorte vrátka, ja som vaša mamička, ja vás nezjem. Červené karkulky. Toto sú červené karkulky. Sa boja otvoriť dvere do piči. Sa boja otvoriť dvere. Kozliatka, ne? Karkulky, kozliatka. No, kozliatka, tá kozliatka. Ako to je červená karkulka? Že, je, kozliatka. Kozliatka sa bali vlka. Áno, vlka sa bali. No. Kozliatka. Môžem na chvíľu? Prosím vás, na chvíľu, prosím vás. Môžem. No, dobre sa prebude, budete na YouTube. No, prosím vás. Á, toto je. Škoda. Takže, kozliatka, mamička zakázala kozliatkám púšťať vlka donútra. Pretože ja som vlk a tieto kozliatka by som zjedol všetky. Takže tak. Takže... Toto je... Autobus... No, polícia... Autobus plný policajtov. Môže na chvíľu? Na chvíľku, môžete? Potreboval som nejaké otázky sa spýtať. Môžete na chvíľu? To tu cez okienko. Môže cez okienko. Otvorené, ale ne, ale ne. Ja vás nezjem. Môžem? Na chvíľu. No, takže kozliatka ma nepustia do piči, neotvoria nič. Vlk, ona vie, že som vlk, že by som ich zožral. Zožral by som ich, aby boli v piči. Takže autobus plný policajtov. No a... Ani jeden sa nechce rozprávať. Basky sa nedostal donútra, kurva. No, takže uvidíme. No. Takže takto funguje polícia na Slovensku. Skola sa do autobusu, pásky príde a bum. Nevystrčia ani nos. Ani nos nevystrčia. Takže kam sa ide teraz? Kam sa ide teraz? Do televízie. Na ktorú piču ide do televízie? Ja mám môj YouTube kanál, jeba na televíziu. Na ktorú piču ideme do televízie? Nech prejdu auta. Na čo ideme do televízie počúvať? Nejdeme do televízie, ideme na križovatku rokovať ako zákonodárci. A vyžadujeme slobodný prístup do verejnoprávnych. Ja mám YouTube kanál. Ja mám YouTube kanál, jeba na televíziu. Ja, jeba na nich. Nekaži má internet. Á. O, toto je... Toto je ten, čo nechce krvavú revolúciu. No tak, s takými to mám chodiť, čo nechce krvavú revolúciu? Tak, chodte, dobre. Toto, táto baba nie, je proti krvavej revolúcii, počúvaj. Proti krvavej revolúcii, tak. Aj Rudko ešte! Hej! Jebať na médiá, ja som médium. Ja som tu slovenské médium a indie média do piče. Peter Sanve je tu šéf. Indie média a môžeme sa pievať na všetky médiá. Dobre, zaraď sa.
Vítajte medzi nami! Keď médiá nás ignorujú, vítajte medzi nami! Ja sa jebať na nich, pozrite sa, ja som indie média. Dobre, výborne. Jebať na všetky médiá. Peter Same to zariadi všetko tu. Zopustne sa národ! Takže učia sa chlapci, učia sa, no tak čo, nech sa učia. Live and learn, žij a uč sa. No ja by som to ináč organizoval, ale však nech sa naučia, nech sa naučia. Nemáme ich možnosť ako zaplatovať prídovačku. Nech to nám umožní slobodný prístup k informáciám. Cenzurujú občanov. Toto je naša jediná možnosť. Toto je jediný účinný prostriedok. Chceme slobodný prístup do informácií. Chceme RTVS. Chceme slobodu. Mene slobody. Ale ak chceme vyhrať prvú cenu v euromiliónoch. Opúšťte priestor križovatky. Dopúšťate sa priestupku proti bezpečnosti a minulosti cestnej premávky v zmysle paragrafu 22. Ja som pres. Dispartovaný na zadokumentovanie z vášho protiprávneho konania. Vážení spoluobčania, opakujem výzvu. Dopúšťate sa priestupku proti bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky podľa paragrafu 22 odstavec 1 písmena K zákona 372 z roku 90 zbierky. V prípade, že neopustíte vy túto križovatku, budete eskortovaní na zadokumentovanie vášho protiprávneho konania. Aspoň, ale ne 50, to je samovražda. Vypáči toho židu autobusu, som ich videl. Teraz ešte raz vás vyzývam. Za slobodu Dobre, počúvajte, nebolo to dobrý nápad vyhrať, lepšie dožadovať sa prvú ceny v euromiliónoch, než k prístupu k médiám, nie? Dobre, poviem si povinnosti, dobre, môžem mať pokoj. Dobre. Chceme vyhrať prvú cenu v euromiliónoch. Papati. Od tohto fašistického štátu, toto je druhá fašistická republika, požadovať sa slobodu, to sa môžeme požadovať aj vyhrať prvú cenu v euromiliónoch, kokoti. Chceme prvú cenu v euromiliónoch. Chceme vyhrať prvú cenu v euromiliónoch, kokoti. O, toto je moja, toto je moja, toto je moja, toto je moja. Jak som vrajiteľ, ja som taký šťastný, že vás vidím. Moja, toto je moja, toto je moja. Toto je moja láska. Môžem. Ja chcem pusu vám dať. Prosím vás, pusu. Pusu, prosím vás. Prosím vás, pusu a idem preč, idem preč. Pusu a idem preč, prosím vás. Prosím vás, pusu a idem preč. Poď sa, nech mi dá pusu a idem preč. Prosím vás. Prosím vás. Ja len chcem pusu od nej a idem preč, prosím vás, zariadte to, len pusu a idem preč, ja som idem preč, no, môžem, len pusu, prosím vás,
Je, toto je úraz. Táto polis moment. Dobre, nech sa páči, utekajte na nás. No, ja som nevedel, tak som nevedel. Sa ti mali povedať. Prečo si mi nepovedal? Čo na mňa sácete? Čo na mňa sácete? Tak nech mi povie, že ja sa riadím pokyny policie, ale nech mi to povie. Nech mi to povie. Tento priestor. Dobre, ale mi to nepovedal, sácal do mňa. Poďte tým smerom. Však dobre, ale sácal do mňa. Ja som z presu. No vidíte. Do piči. Sácal do mňa, nech mi povedal. Koľko do mňa sáce? No, toto sú policajti, no. Samozrejme. No, tak do piči, nevadí. Rešpektujte ľudské práva! Chceme vyhrať prvú cenu v euromiliónoch. Občania, policajti, neposlúchajte príkazy na mene v rozpore s ľudskými právami. Počúvaj. Neschováte sa za príkazy nariadenia. Počúvaj. Ty poviem niečo. Požadovať sa ľudských práv od tohto fašistického režimu, súhlasím. To je ako požadovať sa vyhrať prvú cenu v euromiliónoch. Kaká, toto je fašistický režim, toto musí z dole krvi a nie... Nerespektujú základné ľudské práva. No. Chceme vyhrať prvú cenu v euromiliónoch. Prechod. Chceme vyhrať prvú cenu v euromiliónoch, kokoti. Páni policajti, občania, nerespektujte svojho riadiaceho veliteľa. Už nemá právo... Zabuďme sa, Slováci! Na chodník sa presuň. Ja? Rozkaz herr Obergruppe für Herz. Pozri, ťažko lodenci už. A? Kde sú? Ó, naši chlapci! Dobre, ja idem, ja som není tam, ja som preč. Ó, naši chlapci idú. Toto je krásne niečo. Naši chlapci. Zdravičko, toto sú naši chlapci. Da, píšte, toto je ono, toto sú naši chlapci, da, toto je ono, pozrite sa, popíči sa majú, títo nemajú šancu, pozrite sa, toto sú naši chlapci, je, výborné, dobre chlapci, ideme na nich, ne? Dobre chlapci, toto je radosť, toto je, keď príde čas sa pýtate k revolúcii, teraz nie, tak koľko ti nechápu, oni musia robiť svoju robotu, ale keď tu bude masa, keď ja zorganizujem masu, títo chlapci idú so mňou, kamaráti. Ide každý jeden so mňou, z týchto chlapcov. Nie teraz, takto pičoviny robiť. Vykrikovať. To môžu vykrikovať, chceme vyhrať prvú cenu v euromiliónoch, kokoti. No. Chlapci naši, dobre. Zbranie streľovo poodkladať. Keď ja zorganizujem masu, idete so mňou. Idete so mňou na týchto hajzlov, čo tu vládnu. Nie na týchto chuďákov. Výborné chlapci, výborné. Dobre, robte si svoju robotu. No. Musíte živiť svoje deti, tak to je v poriadku. To je v poriadku. Tak, toto je. Proste, nemajú šancu. Títo chudiaci nemajú šancu. Pozrite sa, majú krásny výstroj, ne? Oho, kamarát. Železné rukavice. Vystrojíš so železom, ne? Keď takýto policajti jemne cez piču s touto rukavicou, tak máš zavreté oči na víkend, kamarát. Na víkend zavreté celé oči budeš mať, no. Tak jo, pozrite tohoto chlapa. Pozrite sa tohoto policajta, dobre, nemám šancu, tohoto policajta ja rešpektujem. Keď mi povie niečo, ja splním príkazy. Nemám šancu proti takému policajtovi, do piče. Pozrite, rukavice, o, urlík. Vyslúžené železom, do prdele. S týmito rukavicami, keď dostanete cez piču, ste na víkend odpísaní. Na víkend režite v nemocnici so zavretými očami, kamaráti. No. Krásne niečo, toto je ono, toto je to z našich chlapci. Radosť a pícha, naša radosť a pícha. Dobre, takže nacvičeť troška. Keď ja zorujem masu, idete s nami. Ideme dať dole týchto hajzlov dole. Teraz robte, čo máte robiť. Výborne, fantázia. Krásne niečo. Tento fašistický režim pôjde dole a vy mi v tom pomôžete, chlapci. Ja idem dať dole tento fašistický režim. Tento fašistický režim naplní skutkovú podstatu genocídy, ako je definovať článku 2 písmeno C, konvencie o genocíde. Takže tu akékoľvek násilie na zvrhnutie tohto režimu je legitímne a právne ošetriteľné. Takže chlapci, dobre. Výborne. A vy budete tí, ktorí donesú Kaliňáka ku mne. Títo chlapci, presne jak v Rumunsku. Čo keď bol veliteľ, vrchný veliteľ armády, kokot.
vojaci ho chytili. A čo keď Kaliňák je tu vrchný veliteľ polície, oni ho pochytajú, oni ho ku mne donesú. Hajzla fašistického. Takže tak. Takže tak. Otvor mi tú fľašu. A kde je Helenka Mezenská? Kde je Helenka Mezenská, moja láska? Spustila ma ako horúcej zemiak. Ona je, jej ukázali prezidentský palác. Povedala: Helenka, pôjdeš do prezidentského palácu, ale Baského musíš spustiť. No a ona pustila ako horúcej zemiak. Ona nech si byť Tatranská ulica. Ona nech si byť Bohyňa. Ona nech si byť Tatrana, ochrankyňa národa. Nie, ona chce byť prezidentka. No a aby bola prezidentka, bolo jedné ultimátum, pustíte Vaského ako horúci zemiak a budete prezidentka. No a toto urobila Helenka Mezenská, takže tak, no. Dobre, pokračujeme. Zašlo buď. Daj mi cigaretu von. Daj mi cigaretu von. Máš oheň? Mám. Dobre, zapozrite. Nechto, co? Cigaretu, chceš cigaretu? Ne, ja nefajčím. Ale mám oheň aj tak, ja vám po ruky všetko. Zapal. Zapal. No, 3, 4. Dobre. Takže tak. Radosť a pícha. Raz som sú ako jedle, pevne ako skala, dalo by sa ti, ako by ich jedna mater mala. Takže teraz sú s týmto režimom vyjebaným fašistickým, ale nevadí. Nevadí. Oni chcú vidieť masu. Oni chcú vidieť niekoho 100 tisícovú masu. A potom sa pridajú. Nie teraz. Teraz sa pridávať? Pičovina, teraz sa pridávať. Týmto kokotom. Takže takto, chlapci, ideme to zorganizovať. Masu. Na akéto masu, títo polici uvidia masu. Idú s nami, kamarádi. Čo vám vzáť? Dobre. Takže sa prešli. Takže. No. Takže takto. Dobre, chlapci, vďaka za krásnu prechádzku, vďaka za krásny spoločnosť. Za krásnu spoločnosť. Takže. Piatok, ako výročie 22. keď ich pozatýkajú, keď sa chceli dostať do HRTV. Asi to asi. Dobre, asi dobre. Dojde Potocky potom. Mal by dojde. Jo, to tu húka všetko. Ideme pozrieť. Takže tak, dobre. No. A čo? Končil? Dávajte si pozor. Skončil tento, alebo čo? Vy ste tu s týmto protestom, alebo čo? Nie, ja som iba pozeral na tých kokotov. Čo tu robia. Môžeme ísť za nimi? Ideme pozrieť, no. Budeme ich súdiť ako fašistických zločincov. Aj vojaci. Nečumíte, poďte sem. Znáte zvolací. Aj nemeckí vojaci vedeli, čo robia. A súdili ich za to, že porušovali základné ľudské práva. No tak čo hovoríme? Vy ste spolu? No. No proste, jak pekú kočku máš, no. Ja som rád, že vás konečne vidím. Naživo. Áno, no prosím, tak sa musím s vami odfotiť.
Pusu ma nebudem dávať, lebo on bude, on je, ma zabije. Ja nechcem skončiť tak, že boskávam tuto, no. Takže, tuto je, vy ste moje Baskijugend tiež? No tak teda, to sa musíme odfotiť. Baskijugend, to je všetci moje Baskijugend. Pribúdajú mi denne 20-30 mladých mi pribúda. Ja ich nestačím dávať do priateľstva. Ľudia sa zobudzajú. Áno, ľudia sa zobudzajú, toto vidím slubne. No to je slubne. Dobre, nevadský Jugend, no. Toto, vy ste nádej. My dáme dole tento fašistický režim a obnovíme Československú sociálnu republiku. Vrátime všetko späť a začneme od znova. Áno. Pre týchto mladých, pre vás. No, výborné. Dobre. Takže vidíte. Na prístupe verejnoprávnych médiá. A jebať na verejnoprávne médiá. Jebať na nich. Prečo sú tu neni? Jebať na verejnoprávne médiá. Obesiť všetkých. Obesiť všetkým verejnoprávnym médiá, jebať na nich. No. Chceme zastaviť všetky tie stupňované zverstvá. Podmanenie vlasti, súdne lúpeže, zastrašovanie, prenasledovanie, mučenie, iné neľudské a kruté zaobchádzanie a úkladné vraždenie občanov, exekovaných občanov na ulici bez majetku. To chcete? Chcete žiť ako zvieratá? Sme ľudia. Človek, chceme ľudskosť. Helenka, môžeš sa povedať, chceme ľudskosť, no? Chceme ľudskosť, no? Ľudskí sme boli doteraz. Vyzývame všetkých odvážnych a statočných Slovákov, aby sa pridali na našu stranu. RTVS občanov! RTVS občanov! RTVS občanov! RTVS občanov! RTVS občanov! RTVS občanom! Vy ste moja Baskijugend? Vy patrite ku mne? My sme prišli, len dobre, ale či ste moja? Čo sa tu deje? No, vy ma nepoznáte? No, čo? Dobre, tak potom nie, zatiaľ nie, dobre. Povedzte. Rudolf Vasky, vy nepoznáte môj kanál? Nie. Na YouTube, dobre, tak si povedete Rudolf Vasky YouTube kanál. No. Dobre. Tam budeme aj my teraz, aj keď si ano. Nepoznali. Áno. Budete na YouTube, dobre, a povedete. A čo sa tu robí, Rudolf môžeme sa spýtať? Vasky. No áno, však tu je. Uvidíte na YouTube, všetko tam je. Na pár aktivistov pripravujú. Takže vám no. Ďakujem, ak nás chcete obetovať. Bojujeme aj za vás. Nestojí za nami žiadna politická strana. Všetci nás zradili. Ktorého Peťa? Haló? Skorumpovaný. Počkaj, daj to, počkaj, musíte dať na láspíke, nemôžem... Požadujeme verejnoprávne médiá. Daj to na... Počkaj, hlasný odposlu. Potražujeme právne skutočnosti. No, počkaj. Uneseme dôkazné právno. To je Peťo Sanve? Môj šéf? No šéfe! No tak vďaka, že voláte šéfe. Ja tu pracujem, Indie Media. Tu bude krásne videjko, aké ešte nebolo. No, aj ty teraz budeš na tomto videjku, no. Takže šéfe, budeš na mňa hrdý. Budeš na mňa hrdý, šéfe. Indie Media, Kúrnik Shopa. A to však uvidíš, no nebude teraz opísať celé video, toto je totálne šialenstvo, uvidíš. Boj sa tiež, budeme to dneska večer uploadovať, takže možno aj po polnoci, no. Dobre, tak maj sa, ahoj. Čau. No, takže to bol môj šéf, Peter Samve, z Indie Media. Ďalší, bojovník za slobodu. Takže takto. No. Oni nás chcú skonzumovať. Úžasný je, oni obyčajní, oni čo? Ideme smerom k Česku. Vyzývame všetkých odvážnych a statočných Slovákov, aby sa pridali. You want me to kick you in your fucking face? You want me to kick you in your fucking face? Môžeš! Páne, môžem sa vás spýtať? Áno. Nahrávate to? Chcete? Alebo povedz si, ja nahrávam si tam, ale ak nechcete, ja seba nahrávam. Ja holmore, čau. Vy to nahrávate. On je to poradko, ale za mesiac pôjde na 7, na 10 rokov. Môžem sa pozrieť. Nie, toto... Čo, na čo? Na toto. Na čo? No kľudne, Indie Media.
No a za 10 rokov, alebo za... Toto, ja som s nimi, ja som s nimi. To nech si vynahrávaní, poďme všetne, ne? Tí, čo sú si vynahrávaní. No, idú už, dobre. Toto je moja. Podám ti ruku, teraz to bolo nádherné na tej križovatke. Jak si tam poklakol, tak to bolo... Som odzbrojil, ja som zneškodil bratislavskú políciu. Ja som zneškodniteľ. To bol krásny, surrealistický obrázok. Bratislavská polícia je zneškodnená. Pasky sám zneškodnil. Láska zneškodnila políciu. Áno. Láska, ktorú mi dala Helena Mezenská. Takže vidíš. Tak. Už sa na mňa vysrala, už ma pustila ako horúci zemiak, ale... Ale v srdci ťa má. Ale láska určite ostala. Tak. A ja bojujem s láskou. Ja bojujem s láskou Heleny Mezenskej. A my ju tiež snažíme sa šíriť. A. Takže tak. Ľudskosť. My potrebujeme ľudskosť Heleny Mezenskej, no. Tak. Takže takto. Autobus nám išiel s policajtami doprava. No. Kde sú? Takže, tu sme s Milankom. No. Takže tak. Krásne, zažili sme spolu. Á, učíme sa. Tak. Dobre, žij a uč sa. Live and learn. Žij, ahoj. Ahoj. Žijeme a učíme sa. Tak. Na vlastných chybách. No. Tak. A lepšie je na cudzích. Lepšie na cudzích, ale že sme kokoti, tak robím vlastné chyby. Revolúciu. Nie, tiež. Presne tak. Peter. Dobre, dobre. Dobre. No, dobre. Daj pozrieme ešte dozadu, jak sme. Krásne sme. Polícia s nami, come together. Nemôžeme dovolať zákonných prostriedkov. Pozrite sa na tých ľudí okolo nás. Budú nás rozumovať. Dneska sme my na rade, zajtra my. Je to ako v koncentračnom tábore. Každý si chce zachovať život. Ale ak budeme organizovaní, uplatíme... Vy viete, čo sa tu deje? Neviete? Dobrý, viete, čo sa tu deje? Hovorím po slovensku. Oh, I speak English. Pozrite sa na tých kultov. No toto nevyžíva, ba rozprávať. No. A pritom sme ich upozornili. Ja idem sa spýtať týchto pokusov. Aby neposlúšali, rozprávali na viacej na opatrenia veriacich dôstojníkov. Lebo bojujeme za ľudské práva. To je analogia, to je jedno. Prosím, môžem sa vás spýtať niečo? Vy viete, čo sa tu deje? Áno. A vy sa nepridáte? Nemám čas na to, ja, ale rád by som sa. Dobre, dobre. Druhýkrát. Môžem sa vás spýtať niečo? Vy viete, čo sa tu deje? Netuším absolútne. Prosím? Netuším. Ja, tak si pozrite na YouTube. Vy máte internet doma? No jasné. Tak si pozrite na YouTube. Pozrite YouTube. Áno. Alebo Facebook. Na Facebooku. Áno, dobre. Vy viete, čo sa tuto deje? Nemám šajnu. No, tak si pozrite na YouTube alebo Facebook, nie? Máte Facebook? Samozrejme. No, toto je nové média. Už viac tieto médiá, korporátne médiá, to už kašľa na to. My už máme svoje médiá, takže pozerajte tie. Pozerajte indie médiá. Dobre, chlapci. A chlapci, viete, čo tu deje? Áno, ja sa poznám, Rudolf. Áno, a ty si moja Vaskyjugend. No tak poď sem, toto je moja Vaskyjugend. Ani sa nevie, Vaskyjugend. To je moja Vaskyjugend. Vidíte, dobre. Ty šír moju myšlienku. A správ nábor to mi Vaskyjugend. Dobre, díky. Máš trelitečku? Ne. Dobre. A neboj sa, keď tvoj fotér povie, nehovor tvojmu fotrovi, že pozeraš môj kanál, nepovedz mu, lebo to sú kokoti starí, to sú kokoti. Asi tak. Dobre, fajn, som mám radosť, toto je moja radosť, keď vidím moju Vaskyjugend. Fajn, dobre, dáme tento režim dole v krvi a pre teba obnovíme republiku a začneme od znova. Všetko, čo nakradli, ide späť a začneme od znova. Tvoja budúcnosť je jasná. Pozri, ako pôjdu teraz policajti. Teraz budú, takto sa otočia a idú. Uvidíme. Dobre, takže moja radosť sa pícha. Jak sa volá vaša stránka, asi chcem pozrieť. Ty ho poznáš? Hej. No tak čo mu, ako to, že ho nevie, keď ho poznáš? Ja ho poviem. No vidím, sa točia. Tak mu povedz, ako to, ty musíš robiť osvetu medzi kamarátmi. Aj Molocha poznáte, že? Molocha, však jasne, Moloch je môj človek, dobre. Však vieš, tú pesničku o mne zložil, si videl tú pesničku? Áno, no. November Rudolfa Vaského. Na čele sa vám prehúknú vlásky.
keď prehovorí Rudolf Basky. Teraz sa vám prehubujú na čelách vrásky, keď prehovorí občan Rudolf Basky. Ten, čo cíti k národu kus veľkej lásky, pred rokmi vravel, čo sa tu stane. Teraz to tu je, teraz to tu máme. A tak telo muža stojí, pozerá, kto prišiel a kto sa doma bojí. Lútosť a hnev ho dusí, za každú cenu sa pokúsi, aby ste si oči otvárať začali, lebo inak sme všetci do jedného prehrali. No vidíš, toto je kamarát a on nič nevie, tak ho informuje o všetkom a všetkých svojich kamarátov. No vidíš, toto nemôže byť takto, že ty vieš a on nevie. Dobre chlapci, dobre. A moja radosť a moja pícha, táto mládež. Táto mládež, keď ja budem mŕtvý, ona ma pomstí, vy hajzli. Môžete ma zastrieť, ale celú mládež nevystrieľate. Oni vás dostanú, vy hajzli, že? Takto. Dobre, výborne. Dobre, idem pozrieť, čo sa deje. Dobre chlapci, ďaká. Rob osvetu, rob osvetu. Podri, ak idú. Poďme to pozerať, ja to mladí. Takže toto je moja radosť, toto je moja radosť, keď vidím, sa to šíri. Každý deň 20-30 oných žiadostí o priateľstvo týchto mladých ľudí dopíše, však to sa šíri geometrickým radom. To šíri geometrickým radom dopíše, fantastické. Moja myšlienka sa dostáva von. Moja myšlienka sa dostáva von. Výborné. Moja radosť. O, vy ste z STV, alebo z ktorého ste vy? Vy ste z ktorého média? Alebo Jojky? Ja som z Indy médiá. No, dobre. Zaujímavé, nie? Môžeš sa s vami odfotiť? Nie? Dobre, no. Dobre. Daj sa hambi, no. Dobre. Vás si viem? Vy partíte ku mne? Ja som prečo slobodný som občan. Dobre, ale či patíte ku mne? Vy patíte ku mne? Nie? Dobre, tak nie všetci. Ja neviem, všetci. Ale mám vás rád. Vy ste fotopalero. Ale viete, potreboval by som vedieť, o čo vám ide. O čo vám ide? Tak to musíte... On je bloger. Vy sa poznáte? Nie. Ja som bloger. Dajte si do Google Rudolf Basky. Točí videa. Si dajte do Google, vyskočí vám všetko. Najlepšie videa. Vy ste ku mne patrite, alebo? Áno. Vy ste moje, vás Jugend? No, dobre, to je zase radosť. Ja mám radosť. Sa pridávajú, dennodenne sa pridávajú 20-30 ľudí z mladých ľudí sa ku mne pridávajú, takže mám radosť. Dobre. Spravím masu a zautočím na týchto hajzlov, dáme ich dole v krvi. Teda to bude náš cieľ, naše revolúcie, ale keď ujdu, nič sa im nestane, no takže to dopredu povieme, takže nie aby sa vylakal, že krv, no a krv potečie iba ak neujdu, no. Ale oni majú rozum, oni tak nevadí, tak potom uvidia. No, dobre, toto je radosť. A vy ste moja, Basky Jugend tiež? Vy patrite ku mne? Kto ste vy? Rudolf Basky, vy ma nepoznáte ešte? Nie. Ona ma nepozná. No tak vás poznáte, dajte si do YouTube kanálu Rudolf Basky, alebo do Google si dajte Rudolf Basky, tam vyskočí všetko. Mm-hmm. Aj vy si dajte Rudolf Basky a potom sa môžete pridať k mojej Basky Jugend. Ste počuli Basky Jugend? Nie, nepočuli. No tak dobre, ale potom keď počujete, mám Facebook Rudolf Basky, VASK2, zapíšte si, máte pero? Nemáme, ale zapamätáme si. VASK2, Basky, neviem čo to je vidieť. A budete moja Basky Jugend. Toto sú všetko Basky, počkaj, tak Basky Jugend není, ale to je Basky Jugend. Basky Jugend, všetci skoro Basky Jugend. Basky Jugend, že? Basky Jugend. To sú všetko Basky Jugend a budeme mať takéto dievčatá Basky Jugend. Takže vás sem do Basky Jugend, takéto mladé kočky, nebudem voskávať, ale takéto mladé kočky, robím nábor do Basky Jugend, takže chlapci, tešte sa, aj mladé kočky sú tu. Tak. Dobre, ďaká. Poďte, to budeme uploadovať dnes večer, takže zajtra možno bude. No super, sa uvidíme. No. Takže takto, robím nábor do Basky Jugend. Á, Lucia poklona. Á. Takže tak. Zdravičko, prosím, môžem sa niečo spýtať? Spýta sa vám, môžem niečo? A čo? No, či vie, čo sa tu deje? Ne. Neviete? Neviem naokolo. Ja... To je protest. Vy neviete o tom proteste? Ne, vôbec. Vy máte Facebook? No, hej. Tak si pozrite. Pozrite na Facebooku? No, môžem sa doma. Dobre, kúkite sa na Facebooku, budete vedieť, čo sa deje. Dobre, ďaká.
No takže vidíte, aj ľudia tu prechádzajú, nevedia, o čo ide. Takže preto treba robiť osvetu. Osveta prv. A potom demonstrácia a protesty, a nie takto. Ľudia nevedia, o čo sa jedná. Takže vy sa nerozhodol, či si maskujú alebo nie. Dobre, nemusíš. To môže byť dlhý proces. Ja jedného som mi napísal, že pán Lasky, rok a pol som pozeral vaše videá. Ja som myslel, že ste blázon, ale po roku a pol som prišiel na to, o čo vám ide. A teraz ma považujú za geniusa. Takže niektorým ľuďom to trvá rok a pol, kým zistia, o čo mne ide. No, takže tebe, jak dlho pozeráš moje videá? No, 4 mesiace. 4 mesiace, dobre, tak vidíš, ty môžeš ešte rok musíš pozerať a potom presne budeš vedieť, o čo mne ide. Dobre, ďaká, no tak pracuj na tom, pozeraj. No ahoj. No tak vidíte, takto. Niekto má dlhé vedenie, niekto má krátke vedenie. No a tak ľudia sa zobúcajú. Tá meseč, ktorá je skrytá pod tým šialenstvom, pod tými vulgaritami, ich inteligentný človek na to príde. Na to príde, každý jeden. Takže tak.